A škodia či neškodia tie vodné? Keby porovnáš vtedajšie podniky s terajšími, Lebo počul som napríklad, že v Rusku sú nejaké podniky, kde máš vodnú fajku a nejaký taký tanec, dajme tomu. Atmosféra proste toho podniku taký, ako keď si predstavíte pánsky podnik. taký gentleman's club. A posteľa bolo negíže. Ty si vieš predstaviť, že by si bol nejaký porodca? A deti budú fajčiť vodné? To závisí od toho, že či tú pupočnú šnúru zloží a podám im. Ahojte, chcel by som vás privítať pri ďalšom dieli Dimcastu. Dneska sme už v našom novom priestore. Borisko, predstav nám hostia. Ahojte, chcem vás aj ja pozdraviť. Rád by som privítal Juraja alias Georgia. Ďakujeme, že prišiel až z ďalekých hraníc, ale nech prezradí viac on. Ahojte, tak volám sa Juraj, prezivku mám Giorgio. Giorgio preto, lebo vlastne varil som ako na vysokej škole, bol som na intrakoch a všetci chodili do kantíny a ja som vyvaral, tak ma prezývali potom Giorgio, ako kuchár. Aha. Preto. Takže si to bral tak, že vlastne oni míňajú peniaze a ty si šetril, hej? Nie, tak doprial som si kvalitného jedla. A platili ti za to? Keď si niekomu aj navaril, či iba To som si sebe? nevaral sebe. Takže... Iba sebe, Ja, hej? takže neponúkol si. Takže si nepredával, že Giorgio Cantina na intrakoch. Nie. No a povedz nám, že odkiaľ si došiel. Tak, došiel som v podstate, narodil som sa v Žiline, vyrastal som na Kysuciach a presťahoval som sa do Nemecka. Ja. Na Kysuciach? Áno, Ček. Čapica. Môžeš si Dole. dať dole čapicu? áno. Á, Sú tam chuty. Je tam Sú. kysecký podpis, tam je. Je to tam. Ako, veľa testosterónu, takže. Dobre, a na hraniciach Nemecka, či? Na hraniciach Nemecka s Českom. Nemecka s Českom. Bývam v Česku, ale pracujem v Ale nedochádzaš ďaleko, ty poviem. 5 minút do práce. Tak máš dobre. Tak platiť nájom lacný v Česku a pracovať v Nemecku, tak je to výhodné. Z toho Nemecka sa káde čo dá voziť, či? Samozrejme. Už to nie je to, čo bývalo, samozrejme, ale boli časy, kedy sa dalo pekne. Akože čo si babi vozil, či čo? Samozrejme, keď sme tu v Dimkarskom podcaste, tak proste okay. tabaky Som sa samozrejme. zľakol, že kde sme. Dimkarský materiál. Nie tak. Dobre, no tak nám skús tak akože povedať nejaké že začiatky, ako si sa dostal k vodným, koľko už fajčíš. Začiatky. Tak klasicky sme začali fajčiť na strednej škole. Sa stretovali u kamaráta na dome. Aladinka, klasicky proste. Tabak z trafiky. No, Nie, Neboli kamienky kamienky? neboli, kamienky nie. Tabak z trafiky, rýchlo zápalné uhlíky. Alobal? Samozrejme, takže bolo to celkom také vtipné, takže. A mal si 18, či ešte nie, keď si začínal? Tak 16-17, takže. To taký už bežný vek. no to Tak, si bol starý na vodné. Starý na vodné. Jak sa hovorí vtedy. Ale áno, duchcili sme proste, ale proste žiadny dým, ale samozrejme. Ten tabak, spálený tabak bol cítiť. Takže... Pôžitok z toho bol. Presne tak. No a koľko už fajčíš? No je to už nejaký ten piatoček, takže dohromady to bereme aj s tými začiatkami. Matematika. 17 rokov. Pekne. Dosť už. A fajčil si aj cigarety? Nie, cigarety nikdy. som nikdy nefajčil. Iba vodné, hej. Vadilo mi ten smrad z cigariet, Mhm. takže preto som prešiel aj k tým vodným vlastne. Aj keď sme chodili do podnikov, proste na diskotéky. A vždy, keď si sa vrátil z tej diskotéky, tak si bol proste zafajčený z toho cigaretového dymu. Mne to strašne vadilo. A preto obdivujem vlastne aj na tých vodných, že proste tam, keď prídeš, tak ako keby voníš. No. Áno. A tak niekomu to smrdí zase. Áno. To je pravda. Ale ak to oblečenie je také napachnuté proste ako cigaretový dym. Ja som mal Ak tiež není tento napachnuté problém. uhlíkmi. No dobre, a máš takú nejakú akože pamätnú príchuť, ktorá ti proste povedala, že kvôli tejto budem fajčiť vodné? Či nie? Myslím si, že som sa dostal potom k tomu modernému dymkáreniu, ktoré pochádza z Ruska. Tam vďaka Oliverovi, No. ktorý pracoval v Shisha Pointe, tak vďaka nemu a jeho úžasnej príchuti Maridan Tingo Tango, ktorá mi zachutila, niekomu to nechutí, hej. Niekomu to chutí ako sabo. Tak tomu som sa potom... Ja som mal z toho Maridanu takto na začiatku, že letičko. Okay. To ma strašne, akože nevedel som sa toho dofajčiť. Daj si dym. Ďakujem. A fajčil si aj na vysoké, lebo keď si spomínal, že si bol na intraku. Viac menej iba po čajovniach a
viac menej to boli také tie klasické ako tabaky Alfaker a ne, čiže Takže na intraku ste nemali vodnú. na intraku sme nemali. A svoju prvú si mal kedy? Vodnú fajku. Že si kúpil. Akože prvú svoju vodnú. Hej. To bolo, myslím, že keď som začal v podstate navštevovať Shisha Point v Žiline a tak rok 2017 a bola to Odumanka. Pekne. Pekne. A počas vysokej... No, ako vysokú si? Študoval som v Mikuláši, detašovanom pracovisku telekomunikácie 3 roky a vlastne potom som prešiel do Žiliny na inžinierský stupeň. Ja. A venuješ sa tomu teraz? Či? Viac menej využil som z začiatku, keďže vlastne prešiel som do Nemecka. Tam v podstate pracujem so sestrou, máme 2 lekárske ordinácie a spravoval som z začiatku v podstate siete a server. Takže istým spôsobom využil Takže som. niečo ti to dalo. Áno. Mal som nejaké Cisco certifikáty spravené, takže... Takže ty fajčíš a sestra ťa lieči? Niečo také, áno. Hej. Áno. Dám si niekedy tú infusku, vieš, akože vitamín C 8000 mg proste do žily a... A škodia či neškodia tie vodné? Ako to je? Ťažko povedať, ale určite asi škodia, takže je to fajčenie. Viac ako cigarety alebo menej? Bo to akože sa často stretávam s takouto otázkou. Myslím si, že dostávaš síce asi viacej nikotínu z vodnej fajky, ale na druhej strane nie je tam ten dehet. Hlavne podľa mňa ho dostávaš čistejší tým, že to je čistené tou vodou. Áno, presne. Tak je to filtrované, no. Že tá voda ti chytí. Čo najviac sa toho dá. Áno, dúfam. pravda. Možno to je iba také... Hovorí sa to tak. No. Uvidíme za pár rokov. Nejaký placebo efekt, že si myslíme, že to ide cez vodu a vôbec to tak není. Hej. A v tých tvojich začiatkoch, keď si začínal, boli, že už šiša báry alebo nejaké lounge, alebo boli, že skôr čajovne? Viac menej skôr čajovne by som. A v Žiline si chodieval do Pointu, či aj do čajovne? Či vtedy ešte? Do čajovne. Do čajovne, hej? Do Tam Sejšin. Hlinkové námestie vlastne Áno, dole ako Sejšin. čajovne. Áno, Sejšin. Takže tam vlastne. V Žiline. Tam sme v podstate pili čajičky, proste masalu, to je ináč moje obľúbené nápoje, akože. Hej, takže ty aj teraz akože využívaš tie návyky z čajovne, že piješ čaj k vodnej? Áno, presne tak. A ľadový, či klasický? Ľadový túorek, najlepšie. OK. A čo hovoríš na tieto tyvelečka, čo máme? Výborné, fakt výborné. V vodnej fajke sa celkom hodia, nie? Určite, áno. Dajte si Máme tyvelečko. tu pre teba aj tuarek podložený. Áno, super, ďakujem. Áno. Vyskúšam. No a skúsme to tak poňať, že si už dlhšie v tom dýmkarení alebo vo vodných fajkách. Aké boli, že tabaky v tvojich začiatkoch? Značky. Že radím sa asi tým Dýmkosaurus. áno, presne tak. Chcel by si porovnať teraz ako za ohľadom tabakov, alebo... Jaké boli značky, keď ty si začínal? Nejakým Tak takým Alpha svojím Care. dýmkarom? Väčšinou som Nakla. viac menej Alfaker nakla. Čo si mal radšej? Asi viac, k čomu som sa dostal, tak bol Alfaker. Bol dostupnejší. Na trafikách. A ako si spomínal, tak v tom pointe si nabehol už na takú lepšiu triedu tabakov. Tam prišiel ten moderný ruský štýl, dá sa povedať, ktorý pochádza z Ruska, aj Ukrajiny samozrejme. Ten prístup je trošku iný. Miesto bače a toho ich HMS-a v podstate máš klasickú korunku s HMS-kom, ako ho poznáme teraz. Heat management systém, ktorý lepšie reguluje to teplo a máš väčší pôžitok z toho fajčenia. No a že ktoré boli také príchute vtedy a čo ťa oslovilo? Myslíš, že ako v tom Shisha Pointe, hej? Hej, už keď si sa dostal, tak akože už keď si začal fajčiť tie Maridany, ako si hovoril, Áno. tak aj domov si ich bral, či... Samozrejme. Hej? Aj doma. V Nemecku bol lepší prístup k tým tabakom, tým pádom veď si jasné. vedel objednať za lacnejší peniaz. Takže mal som nejakú... A Černotoporu si mal akú, ak si pamätáš? Černotu som začal fajčiť v Liberci, to bol myslím, že rok 2018. A začal som Tangerson, hej. Takže tým najsilnejším, čo je možné. A vtedy sme mali nabité Static Starlight, White Grape. A dobre, akože... Ja som čakal skôr nejaký, vieš, nemecký Dark Side, Malzdevik. No, Nie, práve že Rovno z hurta. začal som tým najsilnejším, takže... že v podstate si dal, že hrozno s hroznom a s ružou. No. Teoreticky. V podstate áno.
Chodilo to ako hrozno z rúžou. Tam vlastne nám vtedy doviesol kamarát z Anglicka, lebo on to v podstate ešte vtedy šipoval z Ameriky, čiže tam neboli clá. A keď raz za čas proste prišiel, nie, to bol Čech. Aha. Že raz za čas vlastne ako prišiel z Anglicka vlastne domov do Česka, tak doniesol nejakú zásobičku. Dobrotku, hej. A jaký to bol pocit proste po tých Maridanoch zrazu vyskúšať ten tenč? Bola to sila. Akože... Ale ťa to asi bavilo. Bavilo ma to, samozrejme. Ale ako ten nikotín išiel, dožili inak. Tak... Že ťa to riadne posadilo. Presne. A odpadol si niekedy? Dokonca položilo. Fakt? Jo, ale ako nevyplo, hej. Len proste položilo. A odpadol si niekedy z vodnej fajky? Z vodnej nie. Nie? Nie. Že nikdy si nemal taký nejaký tabak. Brutálnu silu. Akože, že by ma úplne, že vyplo nie. Ale ako posadil ma na zadok, takže... Videl si to niekedy? Že by niekto odpadol z vodnej? Videl. Videl? Áno. Práve v Šiša Pointe, takže... Fakt? Áno, prišli tam nejakí dvaja Nemci a objednali si, že chcú vodnú akože na silu. Bola to síce Svetlota, myslím, že Maridan. Nabil im to Oliver práve a pozerali sme potom iba kamerový záznam vlastne a bolo tam vidieť, ako odpadli na zem. Pivo sa rozlialo tiež na zem. Tak ich začal tam prefackávať, aby sa prebrali. Sranda. A dopatili to, či odišli? Myslím si, že vtedy mali asi iné starosti, takže... takže nejakú Coca-Colu im dal napiť, aby sa trošku prebrali. Je o tebe známe, že ty máš také limitky, špecialitky, čo sa týka aj tabakov, aj vodných fajok. Čo pre teba je také najhodnotnejšie, čo si také mal? Aj skrz tabakovej vodnej fajky, alebo príslušenstvo. Nejaké také, že highlighty z tvojej zbierky. Nemusíš ich mať už, ale čo si mal niekedy? Mám tam zbierke zo pár vodných. Ako medzi tie najcennejšie radím Dušu Valkyriu, Nerezovú Netpiru a mám tam Dušu Wood Black. Tu dvojkovú síce, ale stále to je klasika drevená, krásna. A samozrejme CVPčko Razor jednotku, ešte nezabalenú, takže nerozbalenú. Aha, okay. Ešte si ju ani nefajčil. Nie. Ale mám použitú ešte, takže tu si nechávam akoby do zbierky. Tak. A tabak, čo sa týka? Príchuť nejakú, alebo tak? Tabakov, čo sa týka? Tak chodil som aj na Ukrajinu v podstate. V Rusku som bol síce iba raz, k tomu sa dostaneme neskôr. Ale viac menej z Ukrajiny som si vždy donesol nejakú dobrotu. Aj veľa tých kraftových tabakov, ktoré vlastne nie sú vôbec akoby k dostaniu, takže prinesol som si nejaké šmaky. Tak ja viem o tebe, že máš ešte nejakú takú že novšiu vodnú, poslednú. Áno. Pribudla do zbierky samozrejme Duša Strážca lesa a okrem toho aj Medpira, zlimitovaná vlastne Phoenix, pretože vlastne fabrika Medpiru vyhorela a urobili vlastne limitovanú edíciu, ktorá vyzerá, ako by bola vyťahnutá vlastne z tej fabriky. Jak ho hodnotíš? Lebo nevidel som ho naživo, tak mi ho skúste ho opísať. Mal si nám ho priniesť, vieš? Áno. Zabudol sa, ospravedlňujem sa. Mám dobré informácie. Je, určite je. Akože ty ju máš na Slovensku? Mám, samozrejme. Len som mal toho veľa a proste zabudol som ho doniesť. Rozumiem. Ale môžem vám poslať nejaké fotky potom. Tak aspoň fotku. Už keď ju nevyskúšam. Áno. Ľubí sa mi tá patina na tom proste. Že to vyzerá fakt ako, že proste, že to vyhorelo a proste, že to vybrali ako keby z popola toho. Takže ten príbeh tam reálne je na tom cítiť. Príbeh je, no. Mňa proste bavia tie vodné. Ovoňaš a cítiš ten kouš. Áno, presne tak. Proste tá vodná ale fajčí sa to asi bežne ako z klasické medpíry. Áno, presne. Ako mňa baví, keď tá vodná má aj nejaký určitý príbeh za tým. Že je proste nejaká backstory za tým. Čo si ticho, Borko? Čakám na vodnú. Pardon. Posuniem? No ja tak som si myslel, že možno aj odídem. Skús nám ohodnotiť. Musíš na budúce povedať, že posuň mikrofón. Tak nechcel som byť takýto, že pozrel som aj dvakrát tak na Davida, že možno by ti posunul tu jeho, aby si ty neposunul, ale si hovorím, že vy si fajčte, tak si fajčte. Skús nám ohodnotiť. Ako ti Giorgio nabil fajku? Ako nič? Nič? Prišiel tu, nabil a sedí. Ja som myslel, že príde, nabije, povie, čo tam je a odíde. Vieš? Jak šišamen, ale chvála Bohu, nestalo sa. Ale je dobrá. Akože chutí mi. Iba dobrá? Dobrá?
Iba dobrá? Tak u mňa dobrá je u niekoho výborná, takže, ale nie veľmi dobrá. Na roky, vieš. Nie veľmi dobré, veľmi Tak dobré. ďakujem Som pekne. veľmi spokojný. Čo si nabil vlastne? Je tam kašmír lemon, pak graper a do toho trošku dozajú. Vieš akého? Nebudem špecifikovať pri chuti. Takže Dobre. A ty, Jano, vieš? Ja? to je tajomstvo šéf kuchára. Tam to šéf kuchára. OK. Však je to Giorgio, šéf kuchár Giorgio. Presne tak, navaril som dobre, takže. Dobre si navaril. V tej druhej vodnej je aký tabak pri chuť? Máme takisto čupa graper ako základ. Takisto Miluješ Chupa Grapers. Milujem. Ja viem prečo. Strašne ma to baví, Ja viem prečo. Ďaká Davidovi, áno. Ja si pamätám na ten mix, to som len tak zbúchal na kovene, že povedal, Áno. že sprav mi, že niečo iné. A som si povedal, že dám mu med od Darksideu Honey Dust. Dal som mu tam, že hrozno Wild Forest a jemne supernový. Kamo, to bola fakt, že dobrá fajka. Vo finále basic mix. A potom došiel, po 2 mesiacoch na Slovensko, donesol mi takto nabavené tabaky v sáčiku, že robím mi to znova. Pekne. Áno, ďakujem pekne. Nie za čo, aj na budúce. Ja si takéto že pochvaly ani neberiem k srdcu, lebo to mám každý deň. Takže v pohode. Ale veď super. Musel som sa troška obraniť, viete. Jak... Samozrejme. Musí sa pochváliť sám seba. Áno. A keby si mal porovnať, lebo však si Týmko Saur, že začínal si 17 rokov dozadu, kde my sme ani nevedeli, čo je vodná fajka a ty už si tam duchcil. Že kebyže porovnáš kvalitu, môžeš porovnať najprv kvalitu tabaku vtedy a teraz a aj podnikov. Lebo však si chodil do tých čajov, že kde sme sa posunuli a v podstate ty máš pochodené aj Česko, aj Slovensko v tých rokoch, že vtedy a teraz. Mohol by si to tiež tak porovnať. OK. Neviem, či by som vedel doceniť vtedy kvality toho tabaku, keďže sme to fajčili z bače na rýchlo zapálnych uhlíkoch, hej. Mohol by to chutiť samozrejme inak tým pádom, keby som dal do klasickej korunky s HMS-kom. Ale ako zažil som, myslím si, že som zažil ešte tú zlatú éru tých tabakov, takže ochutnal som v podstate ešte tabaky aj tie svetlé, ktoré boli z Nemecka a mali proste chuť a silu. Tiež to vďaka reguláciám Európskej únie tam s tou metou stratila proste tá sila aj chuť. Hlavne vtedy tá chuť vydržala koľko? Áno. Si hodinu a pol fajčil a stále to chutilo. 2 hodinu a pol. My sme fajčili napríklad Maridan Tingle Tango 4 hodiny. A stále spokojný. Áno. A pri výmene raz za pol hodinu? Napríklad, áno. Vieš, že... To už bol vtedy luxus možno, nie? No, že možno aj raz za 40 minút. No jasné. Takže... Keby porovnáš vtedajšie podniky s terajšími, vtedy sa to podľa mňa tak neriešilo, alebo nebolo to tak zaužívané. A myslím si, že vďaka Českej republike sa to dostalo aj to kvalitné dýmkarenie, pretože tam je silná či už ruská alebo ukrajinská komunita, ktorá to priniesla do Českej republiky. A vlastne z Nemecka to ešte plynulo celkom dosť. Aj z nemeckej, ale Nemci nepečia. A čierny tabak väčšinou... Odtiaľ plynulo to portfólium. Áno. Takže hovorí, že teraz si spokojnejší s tým. Tak akože sa vydáš na väčší výber, viac nejakých, akože väčšie nároky sú. Som spokojný, ale chýba mi napríklad aj u toho Tangiersu proste sila, hej. Menila sa tam receptúra a proste chýba mi tam tá sila. Tak už to... A skrz toho, že Erik zomrel, alebo skrz iba noriem sa to zmenilo? Myslím si, že v rámci noriem. Noriem iba? Myslíš si, že to ovplyvnilo to, že Erik zomrel a vlastne fabrika sa presťahovala aj? Mohlo to ovplyvniť z istého hľadiska, ale myslím si, že regulácie práve. Lebo napríklad, čo som sa dočítal, tak veľa zamestnancov Tenžu odišlo po Erikovej smrti. Nie len tým, ale aj tým presťahovaním. Je to možné, ale proste bol to zakladateľ Tangiersu, takže ako... Samozrejme. Je to jasné, no. Je to ako... Father proste. Niektoré veci im neodozdal podľa mňa všetky. Nedal sa. A vlastne napríklad aj Erik Mango, vlastne on neznášal mango. Prišli s príchuťou Erik's Mango, hej. Akoby manga, ktoré by sa páčilo Erikovi. Tak. Ale akože to je fakt vydarený ten. Je, určite. Okrem toho aj nektarinka mi veľmi... A hlavne vieš, čo ma baví, že volá sa to Erik's Mango a nechutí to ako mango. Áno. A to ma najviac baví. Vtipné, áno, samozrejme. Ďakujeme za výmenu našej šarmantnej asistentke, Johnko. Ako si to užívaš?
Veď ho nebude počuť. Však Nechaj ho. nemôže povedať. Ale... Dankeschön. Na podcaste ťa neuvidia na Spotify, ale na YouTube musíte si to pozrieť, kto je Johnko. To je náš dvorný strihač, manažér, režisér a kadečo okolo podcastu. Ale robí to zadarmo. To je taký doby, že v podstate máme nejaké schody a on býva pod nimi. Tak Harry Potter, no. No, Ale máme ho radi. ja mám takú ešte otázku k tomu rozdielu. Nevidíš tam rozdiel v tom, že vtedy v tej generácii neboli od tých zákazníkov také nároky na tie vodné, ako sú teraz? Určite áno, samozrejme. Akože. Bo ja tam vidím najväčší rozdiel, že vtedy bol zákazník rád, že dostal černotu, bol rád, že mu to išlo, Áno. bol rád, že sa mu vymenili uhliky, bol rád, že bol nejaký servis okolo neho. A teraz to tí ľudia berú ako samozrejmosť. Že to musí byť a keď to není, sú nervózni. Beriem to tak aj ja. A ďalšia vec je, že podľa mňa posunuli sa aj bary, že on viac, aj čo sa týka nápojových lístkov a takýchto vecí. Viacej sa dbá na tú kvalitu. Hej, že už aj tie drinky sú niekde inde a tak. Že nerobí sa to už len tak, že je to ako doplnkové a už hej. sú čisto tie bary zamerané na fajky. Ten štandard sa Čo vtedy asi vyššie, nebolo. samozrejme. Že tá vodná bola vtedy v tých baroch ako nejaký doplnkový produkt. Áno. Bol. A teraz máš šiša bary. Vlastne všetko okolo toho je doplnkový produkt Presne tak. a šiša, presne ideš tam na vodnú fajku. A rozdiel je v tom, že vtedy väčšinou tie vodné podľa mňa robil priamo ten stav, čo bol na bare a teraz máš čisto ľudí, čo robia iba vodné. Už vtedy boli, že čisto šišamení. Sú, aj šišameni boli vtedy samozrejme, ale teraz... Ako kde, no. A... Niekedy aj keď si sám, tak musíš stíhať. Proste robiť drinky, robiť vodné Kávy, a paniny. samozrejme uhlíky vymieňať, takže ako... Áno, veď musí vieme byť o tom. multifunkčný. A už keď si takto dlho, tak nikdy v tebe neskresla nejaká myšlienka tak, že otvoriť vlastný podnik? Keďže už si mal aj nejaký prístup k nejakým aj známym ľuďom, aj vedel si vybaviť. Mal si nejaké skill, skúsenosti. No. Uvažoval som nad tým, ale tým pádom, že robím v tom zdravotníctve a vlastne bylo by sa to s tým. A som tam vyťažený fakt, že 24/7 pomaly, tak nemal by som na to čas. A by to bolo tam, kde bývaš, alebo v Žiline? To som práve, že v Nemecku otvárať. Áno? OK. No taký akože český štýl asi skôr. A to je ruský štýl. Aha, No, OK. tak. Ako by vyzeral teda taký tvoj ideálny podnik? Taká predstava nejak. Predstava. Či nechceš odozdávať niekomu akože svoje nápady? Tak aj to možno. A tak aspoň okrajovo, ako by vieš, čo by tam bolo také, na čo by si dbal, čo by si tam ľuďom priniesol zaujímavé možno. To je môj lounge, aký by mal byť. Určite minimalistický. To by som tam mať aj nejakú kuchyňu samozrejme, ale v rámci toho... Georgia. Ale proste napríklad pizze, OK. quesadily. Nič komplikované. Burger, nie? Burger už asi nie. Ja si Nejaké, neviem, čo sa rýchlo pripraví. ja sa pre burger neviem predstaviť fajky, vieš, lebo dostaneš burger, chceš ho jesť, ale tá fajka ti vtedy horí, lebo ješ burger. Tak ale podľa mňa naplánujú, oni to tak robia, že prinesú ti jedlo a fajku ti prinesú až keď ty doješ, nie? Áno. Vlastne, ty si to asi vyskúšal aj v Rusku, ako si spomínal. Či? Áno, ale aj v Česku majú napríklad nejaké bary, kde No, dostaneš Skyfall burger. napríklad Áno, má. Skyfall v Ostrave, áno. Dobre. Potom veľmi sa mi ľúbi Loft N8, OK. to je lounge vlastne v Prahe. Bukamonky. Áno, tam je veľmi dobré ako jedlo. Napríklad vareníky, pelmene, boršč, ale aj sushi napríklad, takže Boršť? áno. V vodnej fajke? To si neviem predstaviť. Prečo nie? Sushi mal Fakt? Hoan v No. Kume, nie? Aj. To si V neviem. Kume bolo sushi, nie? Chvíľku. To neviem práve, že keď som tam bol, práve že tak som tam myslím, že nevidel v ponuke sushi. Ja si pamätám tak 2020 možno. Že sa mi zdá, že tam bolo sushi. A vieš si predstaviť, že máš na vysokej úrovni vodné fajky a jedlo? Že nebije sa to? Že nešlo by niečo do úzadia? To jedlo by bolo ako doplnkový sortiment. OK. Tá vodná by bol hlavný produkt. Takže... Hej, takže Že by si iba doplnok. stále mieril hlavne na tú šišamenskú. Určite áno. A povedz nám viac niečo o Rusku, keď sme tam Rusko? to zabrdli. Tak bol som tam iba raz. V podstate, Tak Tak ale myslím si, že zaujímavo si tam bol raz. v podstate prvý a posledný krát v živote, keďže to bolo v podstate, ako začala korona, tak pred koronou sa mi podarilo dostať na Hukach Club Show v Petrohrade. Jo. Ja, tam málo kto bol.
To je pravda. A ja som tam skoro v podstate nebol, len vyšiel mi ako čas a naplával som si dovolenku, takže... Dostal si sa tam, že sám si to vybavoval, či cez nikoho? A ešte s jedným kamarátom, ktorý mal tiež šišabar v podstate do Česku, tak s ním sme sa rozhodli, že pôjdeme tam a pozrieme, že aké to vyzerá vlastne proti Nemecku, oproti Šišamese, ktoré je vo Frankfurte. Tam si bol koľkokrát? V Šišamese tam som bol 2-krát vo Frankfurte a raz v Berlíne. Okay. Ten Frankfurt bol samozrejme väčší ako Berlín. A čo bolo z toho najlepšie? Máme to Rusko? Jasné, samozrejme, akože to sa nedá absolútne porovnávať. Hej. Či už vlastne s tou prípravou tých vodných, všade HMSA, v podstate v Nemecku ešte fičia na Alobaloch, takže aj ten kvalitný Alobal, keď nabiješ, ale ako Alobal na bačí moc kvalitný nebude, takže... To si zneguje, že Alobala bača, vieš? Áno. Takže... A ešte keď do toho nabiješ nejakú svetlotu proste, tak... Tak nám povedz, že je viac o tom Rusku. Čo tam také zaujímavé bolo, čo si tam najviac užíval? Užíval som si tú atmosféru, som si užíval určite najviac atmosféru. Nakúpil som si zo pár vodných, dostal zo pár darečkov. Ako dlho si tam bol? To bol taký predĺžený víkend, takže viac menej piatok, sobota, nedeľa. Do Ruska si išiel na 3 dní, hej? Áno, v podstate. A ako cenovo? Minul si tam veľa peňazí? Či? Neriešim, akože vynecháme letenku. Áno. Vynechajme to, že si tam nakupoval fajky. No a tak, že ubytovanie, stráva, nejaká vodné fajky, kadejaké také tomu pridané, som povedal, že také pridané. Lebo počul som napríklad, že v Rusku sú nejaké podniky, kde máš vodnú fajku a nejaký taký tanec, dajme tomu. Či je to pravda, alebo nie? V takom podniku som nebol, ale práve na tom HCS-ku, na Hookah Club Show, tak tam tancovali. Áno? Áno, áno. Promotérky. Promotérky, ja. Áno. A boli krajšie ako v Nemecku, samozrejme, takže... A je to mýtus, alebo pravda, že sú tam také bary, kde dostaneš vodnú fajku a máš k tomu nejaký aj tanec, nejakej príjemnej spoločničky. V takom podniku som práve že nebol, ale napríklad... Ani nevieš o tom? Neregistroval som to. Nepočul som o tom. Možno o tom povie viacej David Gabor niekedy. Tak ale to nebol v Rusku. On bol na Ukrajine, nie? No. Tam som bol aj práve. Že. A tam boli také podniky vlastne s tou atmosférou, proste to sa mi páčilo veľmi, že živá hudba napríklad. Skupina tam hrala. Vlastne ľudia do toho proste tancovali, bavili sa a tá vodná fajka bol v podstate ako doplnkový sortiment, takže. No je, ale asi na vysokej úrovni, predpokladám, keďže tam asi nemajú problém s tabakmi. Či Rusko, alebo... To určite Ukrajina. Áno, ale už keď máš takýto práve podnik, vieš, že... kde musíš proste obslúžiť proste 200-300 ľudí, tak tú vodnú sa dá ťažko zvládať, takže je to ako doplnkový sortiment. To rozumiem. No a na tej Hookah Club Show si bol v jakom roku? To bol práve 2020. OK. Myslím, že to bol február a práve potom, ako sme sa vrátili, tak boli prvé prípady covidu. A čo tam bol v tej taký, že top tabak? Čo si tam najviac užíval? Top tabak. Boli tam veľmi zaujímavé príchute, napríklad Element tam mal, že párky. Ty kokos. Fakt? Áno. A dobre to bolo? Znelo to možno dobre. Takže nie. Nie, ale chutil mi trdelník. Ten potom vlastne prišiel aj do Česka. Mám strašne rád. Škoda, že to je iba svetlota. Škoda. Ale výborná. Akože, fajn. Ale Element je veľmi dobré. Tak. A čo tam ešte také bolo s tabakou? Bol tam veľa kraftových značiek, čiže vlastne tabaky, ktoré nie sú registrované, nekolkované. Lebo tam je ako vysokú... Plačíš cenu za licenciu, takže... Niektoré podniky alebo výrobcovia nemajú toľko peňazí, aby... A Blackburn tam bol, alebo také niečo? Jasné. Darkside, Blackburn. Tangiers taktiež, nie tak veľa samozrejme, ale bol. A Satyr samozrejme. Ako veľa tých značiek, takže to keby som tu bol, to sme tu do rána. Takže Tangier neboli až tak k dostupnosti v Rusku? Boli. A tam je vyslovene v Petrohrade Tangiers Club, takže... No. Veď preto sa pýtam. Tam si bol? Bol si tam? Samozrejme. A? Veľmi dobre. Hej? Áno. To je atmosféra proste toho podniku, taký, ako keď si predstavíte pánsky podnik. Taký gentleman's club. Presne tak. Všetci tam nosili vlastne čierne košele, proste nohavice čierne, burky na hlave a po stenách bolo negliže. Aj. To si netuším posielal fotky. Áno. Pekne.
Dobre. Tam som si to veľmi užíval. A myslíš si, že takýto klub, tak ten Dangerous Club, že by sa uživil niekde v Európe? Napríklad Slovensko, Česko? Že by presne tento koncept by prišiel tu k nám. Ťažko povedať, ale myslím si, že v Prahe by som napríklad uživil. Okay. Tam by to tí ľudia vedeli doceniť. A Slovensko? Bratislava, Žilina, nie? Ťažko povedať. Možno tá Bratislava, akože teoreticky, hej. Ako to väčšie mesto proste, viacej ľudí. Tak možno ľudia by sa naučili zase. Je to pravda, no. No a tam by bol problém asi skrz clo na tabaky proste, lebo ten je z Ameriky, takže... No jasné. Aká bola taká, že priemerná cena fajok v Rusku? Priemerná cena, ja to beriem v českých korunách, keďže bývam v Česku. Pohode. Nejakých 350 korún, cca, 300-350 korún. 12 až 14 eur, hej? Tak Hruba. Čo je dosť v pohode. Čistý ten žír za 12 eur. Tak ale počkaj, ale to bol rok 2020, takže vtedy aj tu boli vlastnejšie fajky. Hej. Ale keď som bol v roku 2018 v Kieve, tak tam som mal, že vodnú za 8 eur. OK. A to bolo všetky prichute, dá sa povedať. Hej. Bolo tam, že Nakla, Šehrezada, El Grey, VTOčka, je také top bomby proste. OK. Že hoci čo si mohol vybrať? No. Áno, hoci čo proste. A najdrahšia voda bola za 8 eur. A mňa zaujíma to, že v Rusku je taký špeciálny koncept v tých baroch podľa mňa tým, že vlastne dostávaš fajku na hodinu. Áno. Ako to tam vlastne je? Tam sú tie bary vlastne otvorené 24/7. Napríklad Hookah Place. Viacero pobočiek vlastne po celom Petrohrade. Keď si predstavíš, že ten vlastne dýmkar tam musí robiť 18 hodín, tak to aj dáva zmysel, že vlastne objednáš si vodnú proste na hodinu, dá sa povedať. On ti potom príde, vlastne zoberie ti korunku automaticky a spýta sa, či chceš tú vodnú prebiť. A máš potom nejakú A tá zníženú cenu? vodná viac menej akože tá chuť, plná chuť je tá hodina cca. OK. A keď si prebiješ tú korunku, máš za plnú cenu, či máš tam nejakú zníženú? Viac menej za plnú. A tie fajky ostávajú na stoloch? Či ti zoberie korunku a keď nechceš ďalšiu, tak ti zoberie aj vodnú. Tak v podstate, keď prebiješ, neviem, jedenkrát tú vodnú, tak je to v pohode, hej. Už ten druhý, tretí krát už by som zmenil. Aj tú vodu vlastne. Ale ostáva to tam, či berú to? Tak to jedno prebitie zostane vodná a vlastne potom asi to ďalšie už by... Lebo neviem si predstaviť, že vieš na nejaký dezert No. a potom si dáš nejakú čajovú, alebo nejaký lemon blossom, alebo niečo Ale také, vieš. napríklad si dáš korenistu a potom si dáš dezert. Alebo naopak, Asi to je závisí jedno. aj od toho, že čo tam máš nabité predtým, takže Či samozrejme... si to pamätajú zase, ale pri toľkých vodných. No, pamätajú, oni sú ako veľmi šikovní. Tak oni tam musia robiť iné čísla, keď to je 24. No, to je ďalšia vec. Ale preto to dáva aj zmysel vlastne, že po tej hodine vymenia tú korunku vlastne. No veď jasné, aby sa im to oplatilo zase, keď majú takto Tak. dlho A otvorené. hlavne, keď tam robí niekto 18 hodín. No. To už je masaker. Stačilo mi, keď som robil, že 17 v Goteme, už som bol večer hotový, že som fakt, že nevedel, čo robím. Tiež mal raz celodenku, som vlastne začínal ránko a končil alobalmi s Veronikou Chromou. Týmto ju pozdravujem. A ty kokos, to bol randál. Ja som bol 15 hodín v robote a Ja som sa, vieš, ako bol cítil, výpatý. keď som mal piatková celodenka, že ešte o 2 hodín dlhšie. A ja som sa cítil o tej druhej, jak Dobby v Harry Potterovi, že dostal som ponožku a proste som si povedal, že Dobby je voľný, vieš. Áno, áno. No som bol zavretý 17 hodín, som sa normálne chodil len prejsť pred Gotem, aby som akože mal pocit, že som inde, vieš. Do potravín som si prešiel, vieš, aby som sa aspoň trošku akože zmenil prostredie. Aby sa vyvetral. Takže vôbec si neviem predstaviť, že 18 hodín robíš v kuse hen takže vodné. Ale akože vieš, že napríklad, že 15 smien za mesiac. No, vieš, že ty to je si mal to. 1-2 za mesiac. No, a proste oni majú takto, že Normálne. 3 za týždeň možno. No. To je nával na psychiku proste. Tam podľa mňa strašne rýchlo ten dýmkar vyhorie. No, To určite áno. to je dosť možné. No. No, dobre, ešte keď sa vrátime k tomu, že bol si aj na mese, tak čo podľa teba mese chýba v tom, aby mohlo sa porovnať s nejakým Petrohradom? No, akože s tým S tým Hookah Club Show, tak. Chápem. Určite výber tabakov samozrejme, ale to všetky tie tabaky, ako hovorím, že Kraftové ti neprídu Kraftové. do Nemecka, no. tie sa tam bohužiaľ nedostanú. Kolkované tabaky iba, takže ten výber není až tak dobrý, ale je tam niečo, keďže Darkside napríklad je kolkovaný v Nemecku, takže... Že stále by si niekomu zo Slovenska, kto by chcel ísť na mese, odporúčil tam ísť pozrieť asi, či? Áno, určite áno. Takže To je to za to. prvýkrát by som odporúčil ísť na mese a až potom by som odporúčil ísť na Hookah. OK. Aby si zažil proste aj tú atmosféru na tom mese a potom, aby vedel doceniť proste tú kvalitu na tom HCS-ku. A ako hodnotíš atmosféru Hookah Battle na mese? Ty nebol si pozerať. No,
Vtedy som práve že behal okolo, takže videl som iba ako nejaké vyhodnotenie. Či to malo nejakú akože atmosféru, tak by ma zaujímalo. Ľudí to zaujímalo? Určite áno, jasné. Riadny hype tam je? To určite áno. To neviete si predstaviť, to by si tam museli byť, takže... My sme boli v Česku vlastne, na Slavic Club. Mhm. A bolo to tiež akože malo príjemné. to svoje čaro isto. Áno. Minimálne pre tých akože ľudí to bolo veľmi zaujímavé. Áno. Hlavne fakt, že jak sa tie podniky dokážu vyhrať s tým výzorom tej vodnej, je akože klobúk dole. To hej. Ale ja tam mám stále to svoje proti, že stále mám v hlave tú myšlienku, že proste prísť na takýto nejaký že mese, alebo nejaký hooker battle, nejakou fakt, že je hroznou vodnou a nabiť im tam niečo super, nech ukážeš to posolstvo. Proste nie je to o tom, z čoho to fajčíš, ale čo fajčíš. Akože no... Ale ja to chápem, ten hooker battle, že to má koncept toho, že fakt, že to musí byť zaujímavé, pekné, lebo je to pre tých ľudí. Neviem, či si videl nejaké vodné, ktoré vyhrali hooker battle, napríklad tá prasece hlava. To s jablkom vlastne a v jablku vlastne nabitý tabak a na tom HMS. Iron Man. Áno, alebo potom napríklad ako od kaderničky vlastne na fúkar tých vlasov vlastne, tak z toho bola urobená vodná. Akože tá kreativita tam je strašná. Kreativita je veľmi dobrá. Ale záleží, z jakej vodnej fajčíš, lebo zober si, kúpiš si vodnú za 20 eur z toho z trafiky a kúpiš si nejakú klasickú zlatú strednú cestu, tak je to rozdiel. Hej? Jasné. Ale ako princíp zostáva taký istý, samozrejme, len kvalita tých materiálov je úplne na iné. No veď jasné. Ale mne sa to páči, že oni potrebujú robiť hype tej komunite. A ten hype to robí, lebo vo finále tí ľudia nestihnú všetci vyskúšať tie vodné v tom top stave, jak ide na to pódium. Áno. Dostanú až po tom pódiu, čo je niekedy 20 minút a už po 20 minútach tá vodná môže chutiť úplne ináč, ako na tom pódiu chutila. Ale vyzerá takisto. Áno, preto hovorím, že ten dizajn to tam predáva a to je ten hype, lebo ľudia pozerajú na to, ako to vyzerá. Ja. Tak jedná sa aj o to, ako to nabijú, samozrejme. Nabitia. To je. A mňa baví napríklad na tom, že na mese není ako iba na Slavic Cupe, že tam sa hodnotia iba tí traja a majú tam hlas aj ľudia. Že hlasujú jedného, čo im najviac akože sa ľúbil ich štýl, ich nabitie, ich prezentácia, tak tam majú jedno ocenie, že People Award. To je pekné. To sa páči celkom. Že tam ešte je to zapojenie toho publika, že majú možnosť o niečom rozhodnúť. Ty si vieš predstaviť, že by si bol nejaký porodca niekedy? Na nejakom festivale, čo sa týka vodných fajok? Predpokladám, že asi Československo by to bolo, lebo asi v Nemecku ťa nepoznajú až tak. To určite nie. Že... Pri tých hraniciach to je také, vieš. No. Ty by si musel robiť aký česko-nemecký. No. Festival. Lokálny. Že by som to vlastne prekladal z nemčiny do češtiny. No. A v Česku by si hovoril, že vlastne nie som v Nemecku, tak nemôžem s vami rozprávať po nemecky. Presne tak. Ale v nemčine by si to povedal, samozrejme. Áno, samozrejme. Však to som už použil. No, keď som cez COVID chodil cez hranice, tak už by som to takto používal. Takže... Vedel by si predstaviť teda ten nejaký porodca, či nie? Neviem, či by som sa vedel postaviť do role porodcu a doceniť kvalitu tých vodných, ale asi People Award, proste ako hlas ľudu, tam by som sa vydal samozrejme. A prečo si myslíš, že by si to nedokázal? Veď si tu už istú dobu, tie 17 rokov je strašne veľa, máš odfajčené strašne veľa, že čo si myslíš, že prečo by si nebol vhodný kandidát? Ja som skromný, takže možno aj preto. Skromný a pokorný. No akože neberiem to tak, že by si mal byť slávny, akože že sa ideš tam ukazovať, ale tak, že... Člen poroty. Hej, člen poroty, že by si aj ty bol že 5 ľudí a že medzi nimi by si bol aj ty. Jeden Georgian netreba. No. Bol by som taký tieňový porodca možno. OK. Že nechcel by si byť porodcom asi. Keby prišiel niekto za tebou, dáme modelovú situáciu, hej, 28.6. je u nás festival. Hej, keby chalani za tebou prišli, že no, tak dajme tomu, že Giorgio, poď robiť 5. porodcu. Lebo dajme tomu, že keď sú 4 a sú 2 hlasy, tak kto je potom víťaz? Keď 2 sú za toho, tak ten 5. sa tam zíde. Aby sme tam mali aj slovenské zastúpenie väčšie, lebo väčšinou tam je iba Lubocifrik. Áno. A ostatní sú Češi, že či by to nebolo zaujímavé. Že by to bol pre teba nejaký posun zase. Možno áno. Rád by som pomohol. Keby chceli, tak proste prišiel by som robiť toho porodcu. Možno sme dali niekomu taký nápad, aby to tak bolo. bolo. Hlavy, vieš? Nech tam je viac Slovákov. Áno. Lebo máš Ľuba, Veronika je už taká poloslovenka, vieš. No. Takže to by bolo dobre podľa mňa.
Ale ako viem si predstaviť aj viac kvalifikovaných ľudí, ktorí by to vedeli podľa mňa viac oceniť. Veď samozrejme. Tak už počkaj, už keď mohol byť Tibor Porodca. Dobre. No, už bol porodcom Tibor, neviem, či vieš. Hej. Neviem. V Bratislave na komunitnom zraze. Fakt? OK. Bol Tibor Porodca. Počúva, fakt mu to išlo. Okay. Akože užíval si to, lebo tiež však je dlho v tých fajkách, má strašne veci odfajčených a málo čím Tibora už ohúriš. Teraz už ničím. A on je náročný. A strašne náročný. A fakt mu to išlo, že tie veci, čo hovoril, dávali hlavu a petu a užíval si tú rolu toho porodcu. Tibor. Pekne bielom, oblečený, vieš, nachystaný bol, akože bol a taký prísny, taký bez emócie. Okay. Dali mu skúsiť vodnú Tibor, ani emóciu nedal, vieš. Akože páčilo sa mi to. OK. A už keď Tibor mohol byť, vieš. Tak ja som asi viac emočný, takže určite by som povedal tomu človekovi, že... By si na všetko povedal, že to som už fajčil. No. Jedine, že by si niekto donesol svoj tabak, hej, kraftový. Roman s nejakým jeho Napríklad. výtvorom. Nie je problém. A už keď tak dlho fajčíš, tak máš nejaké obľúbené štýly, korunky a tabaky? To tak najradšej fajčíš? Na aký spôsob? AMS-ka alebo bali? Ja som klasik, takže určite V2, ale pôvodná samozrejme. Takže na to HMS CVPčko. Jednotkové. Jednotkové. Áno. Mono nie? Mono tiež, ale to jednotkové je krajšie. Lepšie samozrejme. Takže V2, CVP, jednotkové, Ale ďalej? z toho nejaký kvalitný Tangiers. Tangiers. A príchuť? Ako obľúbená príchuť? No, tak Mix, čo by si tam nabil. Kúrne. akože taký najviac obľúbený. Najviac obľúbený mix od Tangersu. Momentálne asi Kashmir Lemon, Nektarinka a Eric's Mango. napríklad. Kľudne. A nejaký mix, čo by si vedel do konca života fajčiť, že príde za tebou niekto, že Giorgio, musí sa rozhodnúť, tento mix budeš fajčiť do konca života. Alebo formou, že dám ti tieto 3 tabaky, neobmedzené množstvo a môžeš iba tie 3 fajčiť. Tak to je jednoduché. Kashmir Peach, Orange Soda a Cammint. OK. Dobre. Páne Gurman. Vlastne on Orange Sodu s Kaneom posunul na vyššiu úroveň, dal tam ešte Kashmir Peach. No áno. Áno. A 70/30? Čo hovoríš na to? Soda Camint. Môže byť aj opačne. Zvládnem aj opačne, samozrejme. Áno. Takže so sviežím nemáš problém. Nie. Radšej Kane alebo Supernova? Asi Kane. A dezertovky ako hodnotíš? Keďže také svieže príchute? Ja som skôr dezertový, ja som skôr ovocný, takže... Ale Honey Dust. Nevadí mi tá dezertovka, ale... Ovocné príchute mi idú viac. Na tú dezertovku proste musíš mať chuť. Nedá sa to stále fajčiť. No napríklad dneska som mal v práci, že na jednom stole sedelo 5 ľudí a 4 z toho boli dezertovky. Akože 4 fajky si dali nabiť a všetky dezertovky. Ja mám tak akože. A ja som a v pohode? V pohode, ale ja som sa skoro zalepil za tým párom. Lebo ja neúplne akože, nabíjam ich rád, samozrejme, ale nemám rád dezertové príchute. Veľakrát mi robia to, že kýcham z nich, alebo že mi je takže ťažko. Neviem prečo, ale to iba pri dezertových chutiach. Ale ani to nemusím, takže je také, keď si niekto vypýta dezertovku, tak v hlave si hovorí, že že to potiahne tak raz, dvakrát a to ide na stôl. Jo. A si hovorím, že tam musím extra dávať pozor na teplo, aby som to nemusel opravať, že by sa to nepalilo. Fakt, to je taký fokus, že... Ja by som mal teraz takú zaujímavú otázku. Tým, že už fajčíš 17 rokov, nemal si niekedy taký moment, že si proste chcel prestať, že už ti to nechutí alebo niečo také? Mal som také rôzne pauzy, napríklad, že pol roka som nefajčil. A vlastne potom je to... asi je to zdravie, si myslím. Vlastne mal som toho veľa v práci a proste prišiel som unavený a dal som si len vodnú, aby som si dal vodnú a to mi trošku vadilo, tak som si dal poročnú pauzu napríklad. Veď ale pri vodnej zrelaxuješ, takže nebolo také lepšie, že keď som mal ťažký deň, dá si tú vodnú, že to je... Sú ťažké dni a sú niekedy ťažšie dni. Chápem. Že si ho mal takú, že z povinnosti si automaticky nabíjal. Presne tak. Nemal som z toho taký ten požitok, ako by som... Jasné. A keď si začal potom po roku zase fajčiť, tak keď si nabil Tangiers, tak boli tam nejaké točky a tak? Boli, samozrejme. Jasné. Išlo to. Tak riadne stočilo pod stôl. Tak no. Ale zase aj potom po roku vlastne objavíš tie príchute, že ti zase začnú inak chutiť, vieš. Niekedy aj tá pauza nie je iná. Jasné.
Tak zatiaľ si to napríklad v mojom prípade neviem úplne predstaviť, lebo však pracujem v No, bare. áno. Ale niekedy by som to chcel skúsiť, že tak aspoň 2 mesiace nefajčiť vodné fajky a potom zase sa k By ti tomu potom vrátiť. zrazu všetko chutilo. Dezerty nie. A Bounty Hunter. No dobre, tak... Polar cream. Hmm. To sa zase ja dal možno. Takže vďaka kamaretovi napríklad mám averziu voči NAC. To som sa strašne prefajčil, takže... Máš ešte nejaký tabak, čo neznášaš? Lebo ja mám, že Mangol asi. Toho sa tiež vieš rýchlo prefajčiť, áno. Takže patrí to k tým. A ešte NAC, niečo? Magolasi No. a nejaké dezertovky asi. A nejaký tenč. Není tam, že z toho si sa prefajčil? Asi nie. Bo tiež veľa ľudí, keď spomína, že sa niečo prefajčilo, tak nikdy to nebol tenč. Vždy to bolo nejaké DSK alebo Blackburn. No, Že málo kto má proste, že tento tenč neľúbim, lebo som sa ho prefajčil. Rozmýšľam akurát, ale asi tiež nie. A tak akože zober si, že niekedy tenži sú tu nebolo až tak veľa ako No jasné, teraz. jasné, Že niekedy tam, že 3-4 príchute, takže keď prišiel nejaký tenžis, tak si to vážil strašne. Takže... A teraz je blahobyt. Jasné. Veď aj Češi upravili ceny, čo sa týka daní na tabakové výrobky. Tak oni začali rozdielovať vlastne množstvo tabaku, čo tvorí suchý tabak a melasa. Áno. Príde to podľa mňa aj na Slovensku, no to chvíľku Kedy? potrvá. Ja si myslím, že nie. A to je možné. Ja si to nemyslím. Ja dúfam a Ale pevne dúfam v to, verím, no. že áno. A keď chce niekto s tým nám pomôcť, Áno. tak poďme na to. Ja vám pomôžem. Ja si myslím, že ak to má prísť na Slovensko, tak musia vidieť tie čísla z Čiech, že to niečo zlepšilo, alebo také niečo, vieš, že sa budú od tých Čiech odvíjať. Tak minimálne si myslím, že to zlepšilo to, že vlastne ľudia nakupujú tie tabaky kolkované a je úbytok pašerákov, si myslím, alebo tých tabakov, ktorí vlastne pašovali, tak... Jasné. No hovorím, je to o tom, že keď budú za rok nejaké čísla z toho, že či to niečo pomohlo, a ak to pomôže, možno potom to na to Slovensko príde. Tak minimálne to pomohlo českej ekonomike, si myslím, lebo tam sa vlastne pomedzi prsty akoby prešiel veľa peňazí. Z Nemecka alebo z Ruska, takže. Vážne? Ty poznáš nejakých pašerokov? Nebodaj? Nie. Isto nejaký kamarát pozná kamaráta a ten má nejakého kamaráta, ktorý je taký. Tak v Česku bolo, že sa volá, myslím, že Čarodej a on normálne písal na Facebooku, že kto chce tabak akoby z Drážďan doviesť, takže je to také vtipné, no proste. A potom si ho vyčihli na hraniciach, takže. Takže už nie. Už nie je čarodej. Už Čarodej dočaroval. Aha. A máš nejaké, že netypické nabitia? Čo si niekedy, že skúšal alebo že používaš? Typické nabitie. Také neklasické. Nie, že nejaký bežný pointač, Alebo bežný under. alebo niečo také akože iné. Díro bez díry. Tak alobalik samozrejme. No. Keď si som fajčil akože aj silnejšie, že ruské granáty, proste ruské kvety. Akože sám doma si nabil granát? Aj. Áno. Gurman. Boli aj také časy, no. Zažehlovačky. Tak. A tak teraz nie už, ale A tak niekedy sa to dalo. takedy, Máš nejaký archívny Tangers? V roku 2018? že si odkladáš poctivo. Hej? Som. Ty ho otvoríš. Mám taký vlastný Dangerous Vault, takže vlastný trezor. OK. Keď bude príležitosť, tak otvorím. A čo znamená? Nebojte sa s vami aj... Hej? Áno, pozvem Ja, že povieš, že na nejakú svadbu, vieš, Hej, alebo že Nie. krstiny, alebo čo si také. Nie. Vieš, ako bývajú archívne domáce na svadby, tak mať archívny ten Gilles. Áno. Je akože fajn. Tak ale sranda je, že my sa stretneme častejšie v Prahe ako v Žiline. No to je veľmi vtipné, akože áno. Že? No, Človek si chce ísť do Prahy užiť vodnú a sú toho vidí zrazu Žilinčanov do dverách, takže No. Slováci ovládli vtedy podnik. áno. Nás to bolo viac jak Čechov. No. Možno. Možno tak minimálne Pol na pol možno. pol na hej. pol to bolo. Pol, áno. To je sranda, že? No a máš nejaké také, že obľúbené podniky? Česko, Slovensko a kade tak? My sa pýtame stále, že top 3, ale nemusíš... Môžeš nemusí povedať to aj byť- viac tým, že však aj Slovensko, aj Česko, aj Nemecko. A akože nemusí kľudne. to
Takže že od jednotky po 5. Hej, že povedz iba, že top podniky. Pre mňa to podniky v Prahe napríklad sú určite Kaviár. Potom Loft N8 na Nekázance, ale atmosférou. Pripomína mi to veľmi Rusko alebo Ukrajinu. OK. A Hokkaido. OK. A ešte niečo... Ale samozrejme aj Cloud Room je veľmi dobrý. Ten už, to je taká stálica. Máš ešte niečo také, že mimo Prahy? Samozrejme Mango a Gotem. OK. Koľko ti David zaplatil? To sa nehovorí. Zadarmo drahý. No dobré, a okrem Manga Gotemu? Môže to byť aj Česko, ale už keď sme prešli na Slovensku. Tak... Už sme prešli na Slovensku, tak OTS-ko v Bratislave. OK. Zoprkrát. Potom aj v Trenčine, myslím, že je veľmi dobrý podnik. Tam nabíja jeden Ukrajinec. Aha, To je Bogdan. Smokehouse, či je to? No, smoking, no Ne, ne. Smokehouse, tuším. No áno. Smokehouse, áno. Áno. Ten tiež veľmi dobre nabíja. Ten je veľmi šikovný. Tam ho, podľa mňa limitujú ho priestory. Určite áno. Ale tak to nie je, čo by si nedokázal zmeniť časom. A tak on tam pracuje sám po väčšine. No, to má také ideálne, vieš, keď pracuješ sám na seba, tak si vieš uhlídať viacero vecí. No, jasné. Akože Máš na možno, starosti viacero možno ľudí. aj preto to robí takto, že tým, že je sám, Mu to stačí. hej, že nepotrebuje až tak veľa zarábať, lebo v podstate nemáš náklady na zamestnancov a tieto veci. A stráži si tú kvalitu a je taký, že tým, že tam je veľmi málo miesta, tak voláš tam rezervačky si robíš a že je taký, že special, že napríklad, že iba 6 ľudí alebo 6 stolov, 6 myslím, že tam je, 4 a 2. Áno. Pocit. To je, že proste, že tí ľudia sa tak viac vážia, keď tam prídu a tak. Že na jednu stranu je to aj dobré. Hej. V Česku Súhlasím. máš také nejaké, že menej známe podniky, kam chodíš? Menej známe. To ťažko povedať. Lebo tie, čo som je strašne veľa, takže... spomenul, tak je takých, že čo ľudia poznajú. No samozrejme, hej. To... Alebo tam v okolí, kde bývaš napríklad, na hranice. No tak, ako chodil som po celom Česku a Slovensku, viac menej, ako na východ Slovenska som sa moc nedostal, ale Robíš chybu. do budúcnosti sa to zmení. Ak mi ukážeš nejaké dobré podniky. Samozrejme. Prevediem ťa východným Slovenskom. Ja som preskočil to východné Slovensko. Rovno na Išiel som Ukrajinu. rovno na Ukrajinu, No takže... jasné, no jasné. Dobre si pávil. Jaj? Počkaj, ale vtedy. Vtedy podľa mňa na tom východe nebolo toľko podnikov. A potom, že kto rípe. Ja to nebudem. Na podcaste. Sranda musí byť. Ale viac menej v Česku som vedel odporúčiť určite Hukach Teplice. Tam pracuje kamarát Erich. Na mixológiu zvládnutú akože na extrémne vysoký level. O toho som zlú vodnú nikdy nemal práve. Vždy ma vie niečím prekvapiť. A samozrejme potom, kedysi bola Valhalla, teraz sa to volá Ragnarok v Jablonci nad Tisou. Tam pracuje William a tak. To nepoznám napríklad, poznáš? No nie. Takže to sú také tie podniky asi, o ktorých ste sa bavili, že by... A najčastejšie teraz v tvojej lokalite chodíš kam? Tak keďže bývam na severe Čiech, v Brumburku, tak mám 300 metrov od seba bar, takže... Takže tam si varený A čo pečeň. sa volá? presne tak. Alenka, Šiša Club. Že tam si varený Alenka? pečný. Áno, Alenka. Majiteľka alebo majiteľa frajerka? Nie. Ani jedno, ani Alenka v druhé? Žiši divu? Ani jedno. Nie? ani A jedno. čo to je? To v podstate vzniklo tak, že vlastne to Vietnamec, kamarát, Mikl, a on vlastne organizoval takto akože party na dome a nazval si to, že Alenka, hej. A potom sa vlastne presunul akoby z baraku, v tom baraku len dole do prízemia a otvoril si tam vlastne podnik. A mne teraz napadlo vlastne, už keď si spomenul, tak barák, tak v Česku bol taký jeden projekt, kde to tiež bolo v dome a kadejaké také výmoženosti boli. Edgars? Áno. Jaj. O tom by si nám mohol tiež Jaj. niečo povedať. To bol úžasný koncept, úžasný. To bol proste barák, ak si predstavíte, dom za 50 miliónov českých. Bohužiaľ to predali. A mali tam Prepočte skoro 2 milióny. Mali tam No vlastne 2 milióny eur. Mali tam catering s vodnými, ale proste bolo to unikátne v tom, že vlastne mohol si tam prespať. Mohol si objednať vodnú do izby. Bola tam sauna a tam si mohol objednať vodnú. Baňa, proste medená. A do bazéna.
A to som v podstate využil, keďže máme bazén na baráku v Nemecku. Tak keď niekedy sú grilovacie party v lete, tak urobím aj vodnú ku bazénu. A v saune už si videl niekoho fajčiť? To si neviem predstaviť. Nevidel, ale Kuba Kopaček to testoval, takže... O tom mi vám viac povedal asi Kuba. A tam vlastne, keď si zaplatil to ubytovanie, to keď si prespal, tak si mal v cene aj vodnú fajku k tomu, alebo nie? Čisto iba ubytovanie? Neprespával som tam nikdy, ale myslím si, že to bolo rozdelené. Čisto ubytovanie a vlastne plus si platil ako by služby naviac, takže... A tam bola aj reštaurácia? Jedlo tam nebolo, aj? Čo si myslíš, že bol problém, že takýto koncept zaujímavý sa zavrel? Tak viac menej ten majiteľ to chcel predať. Takže istým spôsobom to nebolo asi pre ňo rentabilné. A keď dostal takú ponuku, ako dostal tých 50 miliónov, tak samozrejme to predal. Ale tam boli také proste drevené podlahy Ludovita 14. Že proste tam spadnúť uhlík na tú podlahu, tak asi by som... Aj rukami by si ho chytal. Áno, presne tak, no. Proste do uhlík ruk. A pamätáš si, koľko stála tam vodná fajka? No, to tam vychádzalo, myslím, že 350 korun až 500. Takže dajme tomu, že 18-20 eur. To je pohode. To je dosť pohode. Na taký koncept podniku, no, jasné. kde máš ten pôžitok z toho, že fakt na mega vysokej úrovni. Ale to tam bolo normálne otvorené. Sedíš v podstate v tých kreslách kožených, Winston Churchill proste, takže popíjaš si nejaký rumík kvalitný, do toho si dáš dýmku a si vyčilovaný. A tam si mal nejakú otváraciu dobu, či to si mohol hocikedy prísť na vodnú? Či ako to fungovalo, keďže to bol aj hotel? Bola to viac menej otváracia doba, určite. Dajme tomu, že od 2. do 10. A bolo to rozdelené samozrejme, takže izby boli pomimo vlastne priestoru, takže... Jasné, rozumiem. Takže bomba. Ale viac menej trebalo tam vždy zavolať, či tam je voľné miesto, lebo sprvu to bolo fakt, že vybukované na full. Takže hoci kto sa tam tak nedostal, takže... Ale keď sme tam išli prvýkrát, tak to vyzeralo ako privát trošku, takže... Jakoby, jak tam boli tie vlastne okná, rôznych mozaik, že zelené, červené, presvetľovalo to na tú ulicu, tak sme si tak hovorili, že sme tu správne, ešte si tam zvonil na zvonček. Ale boli sme veľmi spokojní, takže... Máš nejaké také, že vtipné zážitky s vodnými spojené? Vtipné zážitky? Tých by bolo zo pár. Tak poď. Akurát dneska... Už si spomenul, zasmial sa a teraz nám to povie možno. Akurát dneska som si spomenul. Týmto zdravím Standu z Liberca. Tomu sa podarilo, raz som nachaloval z jedla a prišli sme do čajovne Kamenná želva, ktorá ešte funguje v Liberci. Tam sme sa v podstate sprvu stretávali s chalami, ktorí si potvárali potom vlastné podniky. Tak sa nachaloval, dal si černotu na silu a ako začal ťahať a natiahol moc, tak sa pogrcal, no. A keďže boli najbližšie, čo mal na sebe, boli pantofle, no tak si nabil do pantoflí. Pantofle si myslíš šlápky? Áno. Dobre. Jazyková bariéra, áno. Klasický Čech. Ešte niečo také, pri tých rokoch skúsenosti musíš mať viac zažitkov. No, v tej Kamennej želve tam sa robili rôzne divy, akože to bol taký špeciálny mix podpultový, kde boli v podstate nejaké tabaky, čo zostali vlastne z prkna, vlastne. Table mix? Áno, zmiešali vlastne dohromady. A pýtal sa, keď som tam napríklad prišiel, že dal by si taký špeciálny mix, že no, ale že potom nemôžeš 2 dní akože šoférovať. Normálne, že tam bol, že pokapal to očnými kapkami, hej. Až také, no. Wow. Kokos. Brutálne. Máš ešte nejaké iné záľuby okrem vodných fajok? Kurvichals a chlebičky, to sú moje koničky. Napríklad? Nie. Auta? Samozrejme, hej. Som autičkár, takže... Áno. A chodíš aj na zrazy s vodnou fajkou, či nezúčastňuješ sa v akcii? Viac menej ako účastník, ako host. Budem tam nejako predvádzať. Splnil som si teraz sen, takže som si RSQ3 legendárnym 5-valcom od Audiny, takže
Takže pekne. Áno. Že si to každú vlastne cestu do práce a z práce užívaš. Určite áno. Tak, Treba, ale vieš, proste. Škoda, že je taká krátka, nie? To je pravda. No, a tak niekedy sa predlží. tak to možno preto chodíš takto často na Slovensku. No, je to možné. Lebo to je tým autom. Určite. Ja, ty si mal skôr splniť Ale tento ak sen. som chodil neskoro na meetingy, tak teraz chodím o 15 minút vždy skôr. Vidíš, to je super, nie? No, však Pokuty? Pokuty zatiaľ neboli, takže... Neboli? Nie. A žiadne body nemáš strhnuté v Česku? Potom, Nie. nie. Viem, kedy si to môžem dovoliť a kedy treba ubrať plyn, takže... OK. Tak to je dobré. No. No. A na záver nejaké plány do budúcna? Tvoje, ako Georgia? Moje plány do budúcna. Budúcnosť môžeme byť aj na horizont 10 rokov napríklad. Chápem. Asi zostať pri tých vodných a pri tej komunite, pretože je veľmi silná komunita, už aj na Slovensku sa rozrastla. A bavia ma proste tí ľudia, ktorí sa hýbu v tejto dýmkarskej komunite, takže veľmi veľa kamarátov mám v podstate, som spoznal cez vodné dýmky. Aj kamarátok som. No jasne. Takže využívaš rande vodná Je to fajka, proste hej? taký sociálny nástroj, dá sa povedať, na utužovanie vzťahu. No ak to nefajčíš iba sám doma. To je pravda, no to nemám moc rád práve, že radšej chodím do spoločnosti, kde si tú vodnú dáš, proste pokecáš, zahráš poker napríklad, hej. No jasné. Alebo sú nejaké aktivity, hej. Alebo nejaké školenie. Alebo nejaké školenie, áno. Ale ako účastník, nie ako školiteľ. Školil som sa akurát chcel pýtať, či si už niekoho školil. Ešte nie. Chvála Bohu. Ale nie. Sorry, jeden. To, ak zo mňa strašne vyletel. Tak Jaj. Tak nemôže byť iba dobrý, nie? Trochu aj zlý. Musíš aj porýpať trošku, áno. Veď nie. To ja o tom by som vedel rozprávať. Klídek. Ale v pohode. Aj tak ho ľúbim, vieš. Áno, samozrejme. Tak to do éteru. Vidíš, Borko? No a plány? Okrem toho, že ostať pri vodných? Jenny. Rodina. Dieťa. Rodinu Dom. si v budúcnosti plánujem nejak momentálne v tomto horizonte a v tom pracovnom nasadení, ktoré mám, tak je to veľmi ťažké ako sklobiť dohromady. A nemyslíš si, že by si mal troška pribrzdiť? Práci, myslím. Mohol by som, ale tam to nejde bohužiaľ. Takže No, momentálne. Tak v podstate robíte rodinný biznis, takže... Áno. Takže... V podstate fungujem ako manažer a sestra je vlastne doktorka, takže odľahčujem veci. Takže. A deti budú fajčiť vodné? Jenže od malička. To sa uvidí ešte. To ma celkom zaujíma, že... To závisí od toho, že či tú pupočnú šnúru zloží a podám ju. OK. Potom si poviem, že dobre, bude z neho niečo. Sponzorom tohto podcastu je Mango Cafe Bar, Gotham Cafe Bar. No, keď teda hovoril si o tom, že plánuješ možno niekedy v budúcnosti nejaké dieťa, tak od koľkých rokov by si mu toleroval, keby začne fajčiť vodné? To závisí, ale viac menej tých 17. Ako je? Takže tiež taký vek, zhruba ako ty si začal. Tak. A to by si asi aj reguloval, že by si ty začal s ním fajčiť, či? Tak ako naučil by som, Hej. samozrejme. Potom... Tak ako Johnny Depp v podstate povedal, že nebude prihľadať na to, aby jeho deti fajčili zlé drogy, tak im radšej kúpi kvalitné, než proste... OK. Takže tiež až tak chceš počkať do nejakých 17-18. Tak. Ja. A nemyslíš si, že keď to bude vidieť doma, napríklad teba, tak nezačne skôr? Ty? Viac menej asi by som sa presunul do podniku, že doma by som nefajčil. A vtedy, hej? OK. Tak, áno. Aha, aby tam nemal ten akože Presne, no. nejaký príklad. Aby tam neboli zlozvyky, no. No. Už od detstva. Tak. To je dobrý point. A priniesol si niečo do súťaže? Priniesol, Našich samozrejme. poslucháčov? Ukáž nám, Ukážem. čo si prenáš. Krabička. Takže nejaký laminátor. Nejaká sieťka. Sieťka. Má tu jedno Tričko. tričko. Povedz nám o nom viac. Tangiers tričko. Tangiers Ty tričko. kokos. A ešte staré, takže. Áno, S-ko síce, ale... Esko, takže nejakú slečnú. To Ale poteší. tak akože... Slečne nás počúvajú, však už jedna aj vyhrala.
Áno. Tak super. Teo tričko vtedy. Prekladal samozrejme aj nejaký tabačík kvalitný, severný let, takže... Také na leto, Áno, samozrejme. ku všetkému. Že hovorí, že severný vítr je krutý? Tak. Zo severu do som severný, vieš? Áno. Presne tak, aby to bolo tematické. Pekne, zo severu severný. Takže tieto dve veci venujem ako darček. Tak to ďakujeme ti. Není zač. My ďakujeme ti aj za to, že si prišiel, meral si cestu až z ďalekého severu. Romburku, či odkiaľ? Rumbur? Áno. No, až do slávnej Žiliny. Presne tak. A ďakujem. Veľmi príjemný rozhovor, cítil som sa dobre. Chceš ešte nejaké že posolstvo na záver, alebo niekoho pozdraviť, aby si dopočúval, alebo... Múdrosť nejakú Giorgio. Múdrosť. Alebo nejaký receptík. Tajný, už keď sme pri tom. Lebo ja som počul, akože teraz, lebo počul som, že chodievate na chatu minimálne raz alebo dvakrát do roka a že si tam riadny šéf kuchár. Si ideš tie stejčiky. Doprajem si, no, tak ako aspoň raz za rok si kúpim takže Wagyu. Najkvalitnejšie hovädzie vlastne z Japonska. A robíme tam také... Divočiny. Tak. Raz som bol tam pozvaný, ale nedostal som sa tam kvôli tomu, že vlastne nebolo mi oznamené kedy. Takže možno to pozvanie Možno o rok. až Takže stále trvá. Možno tento rok sa k jasné. tomu dostaneš. Áno. Možno zo sebou aj zobereš. Áno, možno. Budete musieť niekto odviesť. Ak bude Boris poslúchať, tak ho zoberiem. Bude ho musieť niekto odviesť, ja to stále hovorím. To je jediná moja výhoda. Že ja sa dostajem niekde kvôli tomu, že ho musím odviesť. Vieš, tak ma aj na hokejbal naučil. Áno. Tak treba si niekedy aj užiť. Hej. Jasné. Odviazať sa. Nejaké teda záverečné posolstvo, či nechceš? Zabaviť sa dá aj bez nálog. A? Ale aj No, žiadny príbeh nezačína, že išiel som Na čaj. na čaj alebo išiel som na minerálku, takže... Jasné. Ale Ako, išiel patrí k som tomu aj na, trošku. na kolu a skončil som pri rume, to sa dá. Tak no. Tak asi ti teda, že veľmi pekne ďakujeme Ja taktiež že si nás ďakujem takto prišiel za pozvanie. do našeho nového štúdia. Super, krásne. Veľmi krásne. Že tu budeme aspoň 100 rokov v tomto štúdiu. A že sa tu aj zakúri, Áno. lebo už mi je tak akože zimnejšie. Tak máš Preto tričko. mám vlastne bundu na sebe. Jasné, tematické. Áno. A vy, keď ste sa dostali až tu, tak vám tiež ďakujeme. A keď nie, tak to je vaša chyba. Neviete, o čo ste pri. Dajte like a subscribe. Prvý oný host, čo nám toto povedal. Chce nám dopriať slavu. Aby sme boli influenceri. Tak. Ale ne.